ranná piatika, hotová šlamastika. Či si silný ako strom, či jemný jak bavlnka, nezačínaj s vínom nikdy pred západom slnka. Taký človek, čo rád ráno páleným privíta, sotva príde k upoludňu, za hlavu sa chytá lebo všetok v svete trúnok takejto je spravy. Čím ho budeš menej píjať, tým ti lepšie spraví. Najhorší je proti zdraviu celodenný trúnok. Ten má silu, že aj lichvu vedie na bitúnok Kým si jeden k vínu sadá večer s plnou silou, Ranejšiemu korheľovi felčiar púšťa žilov a potom mu do žalúdka šlauchom vodu lieva. Kto neskôršie piť začínal, veselo si spieva.